Teda pozývame, nech sa vlastne pripravia tí, ktorí pripravovali budárske palice, budárky. Pozývam i sportiste koji su pre nedelju dana učestvovali u turniru u malom fudbalu. Nadam se da su tu negde i da će uskoro, evo ih stižu. Da li su to najbolji ili ne, saznaćemo uskoro. Eto, sada ćemo i saznati da li je ova ekipa iz Stare Pazove ili je možda iz Slankamenačkih vinograda ili iz okoline. Šta kažu momci? Stara Pazova. A ovi drugi, jeste vi iz Stare Pazove? Pa samo proveravam. Dakle, Staropazovčani su bili najbolji. Vi ste bili kapiten? Da, i želeo bih da ovu pobedu posvetim moje mami. Mama, volim te. I želeo bih da posvetim mojoj ekipi koji su sada sa mnom i ekipi Strija, Dušanu i Keseru. Znači, vi ste bili ekipa trio, ili? Ne, ekipa ŽZK. ŽZK, šta nam znači ŽZK? Pa... Ne znate ni vi, jel da? To će ostati među nama, ne. Mala slatka tajna. Bili ste najbolji, da li je bilo teško stići do pobede? Bilo je teško, imali smo težak put do finala i u finalu još bilo teže, tako da zahvalio bi se svima ekipama koje su se takmičili sa nama i eto. I koji su bili slabiji? Nismo, iskustvo je pobedilo. Iskustvo znači da se bavite fudbalom ili? Ne. No dobro, nećemo dužiti, mogli bi pričati o fudbalu dugo. Eto, sada ćete dobiti i vrednu nagradu, a to je pehar koji će vam 100 evra, pa mogli bi i 100 evra. Biće to za sada pehar kao sećanje na ovu pobedu i kao... A meni pehar. Šalim se. Hvala vam momci i budite uspešni sledeće godine. Najavisko pozivam aj všetkých tých, ktorí pripravovali budarské palice. Môžete nám, Janko, povedať, kto to bol najúspešnejší, aby prišiel si pre odmenu? Ja myslím, že Domoní Jaroslav. Najlepší bol, najúspešnejší bol Domoní Jaroslav, ktorý urobil najlepšiu pudarku tuto v Slankemenských Vinohradách. Jaroslav Domonji. Pozývame Jaroslava Domonjiho, no ako? Sú to nejaké symboly, alebo ako vznikla táto budárka? Pa, pekne. Tento istup, to sa ručne robil pomaly aj tak. A s čím sa to robí? Ako sa vyrezáva to? Pa, načím dobrú stroj, aby bol aj dobrú vôľu. Koľko je potrebné, aby sa takáto budárka urobila? Pa, na 3-4 hodiny, aby si pekne urobil. A na brzáke ju môžu hodiť. Chcete povedať, že je to všetko pripravené dnes? Nie, dlho dní. Dlho dní. No, možno ešte od vlaňajších budárskych dní. Nie, toho roku. Toho roku čuda dažďa padali, pa som mohol viac času urobiť peknú. Práve to som chcela povedať, bolo daždivé počasie, takže vyhovujúce, aby sa takáto pekná budárka aj urobila. Ešte raz gratulujem a teraz aj zaslúžená odmena. Budárka a tieto poháre budú krášliť naše javisko do následovného udeľovania cien, teda o najchutnejšiu rybaciu polievku a najchutnejšie vínko.
A teraz vám predstavíme súbor zo Slovenska, ktorý poprvýkrát vystúpi na Budárskych dňoch, na tejto slávnosti našej a vašej. Je to folklórny súbor Jánošík, ktorý pracuje od roku 1996 pri Dome Matice Slovenskej vo Filiakove. Folklórny súbor má tanečnú zložku, ženskú speváckú skupinu a tiež aj fujaristov, tých, ktorí hrajú na píšťalke a dozviete sa ešte čo všetko. Vo svojej tvorbe sa zameriava na oblasť Podpoľania, kde má väčšina členov svoje korene. Korene po predkoch, ktorí prišli po prvej a druhej svetovej vojne za lepšou pôdou do Novohradu. Folklórny súbor Jánošík absolvoval stovky vystúpení ako doma, tak v zahraničí, v Maďarsku, Česku, Poľsku, Srbsku, teda nie je poprvýkrát v Srbsku, Francúzsku, Čiernej Hore boli až 8-krát. Od roku 2005 spolupracujú aj s legendárnou ľudovou hudbou, teda je to Ďatelinka z Detvy, a s primášom Ondrejom Molotom. Ešte čo si o tomto súbore sa dozviete neskoršie. Na javisko pozývam našich hostí z Filiakova, ktorí netrpezlivo čakajú, aby vám priniesli kúsok tej peknej slovenskej piesne a tancov z Podpoľania. U nástavku programa vidjet ćemo naše drage goste koji su po prvi put na Pudarskim danima. To su folklorni ansambl iz Filjakova, dakle iz Slovačke republike. Ansambl je osnovan 96. godine. Nije po prvi put u Srbiji, već treći, četvrti put, no na Pudarskim danima jeste prvi put. Inače, dosta putuje. Bili su u Francuskoj, Poljskoj, Českoj, Mađarskoj i čak 8 puta u Crnoj Gori. Pozdravimo naše goste aplauzom.
aj sa vrkaš premilený, už jasno do tvoj vienok zelený. Zelenaj sa rozmaríček, zelenaj, len sa na mňa môj šuhajko nehnevaj. Ty čo sa väčšie neutečie, len sa na mňa nehnevaj. Nemala som nachystanie periny, nemala som na to ešte príčiny. Sľúbila mi moja mamka, že mi spraví do zimy. Bude jarmok pozvolenie výkladný, kúpi mi tam mamka rumáš svadobný. Aj čižmičky na nožičky, bude som váš chvára.